náhodne? Je to ozaj tak? To sú otázky. Takže názor môže byť prvý krok k získaniu vedomosti. A o tomto mala byť debata v parlamente. Ty máš názor, že Ukrajina bola napadnutá bez provokácie a my máme názor, že bola vyprovokovaná. Ukrajina vyprovokovala Rusko k napadnutiu. Počúvaj, Rudy, asi necháme tento stream, lebo vidím, že moderátor komentárov sa ti šiel niekam asi vykakať. Asi to počkaj. Šéfe. Ale ja tu nesedím na to, aby tebe niekto sral na hlavu, že si ty teplo nevieš upratať. Vieš, čo spravíme? Anonymné náci deti. Počkaj, my zrušíme chat. Však poďme ku mne na X-ko, není problém, ale... Počkaj, ideme zrušiť chat. Počkaj. Prečo by si mal rušiť chat? Veď nechaj normálnych ľudí hovoriť, ale ako... Vieš. Vieš, ja tu nemám čas sa tuto gondiť. A počkaj, no, aby mi nejakí kokoti tuto rušili chat. Počkaj. Si tam daj Šnídla, to máš to isté. Počkaj, live chat. Po Mazurekovho fotra si tam môžeš dať, to máš to isté. Tak, počkaj. Ale ako, prepneme sa ku mne na X-ko a môžeme... Počkaj, už chat je v prdeli. Že si nemusel chat vypínať, ale dobre. Ale, pozri sa, otázky. Keď tu je takáto situácia, že nás tu nám tu oddrbávajú. Tak stačí tam pár mien vybaviť, asi vybavený, rozumieš? Ale ja to, vieš, nemám čas sa moderovať, nemám tu ešte nejakých moderátorov, takže tak mám, ale moderátor